Minule sme sa rozprávali o bytovom dome v Žarnovickej Hute, ktorý je už, nechcel som povedať na spadnutie, ale teda pred kolaudáciou. Ale obrazne som to samozrejme myslel, na spadnutie, na odovzdanie, tak. A. Ale viem, že mesto začalo s výstavou už minulom roku a samozrejme ešte predtým sa o tom hovorilo a schvaľovalo aj ďalšieho bytového domu na sídlisku. Čo to bude? Koľko toho bude? Pre koho to bude? Takto. Mesto nezačalo, mesto používa zase tú istú formu, že všetky tieto trable nech si vezme firma, ktorá jednoducho bude ochotná akceptovať podmienky. My sme dali do verejnej obchodnej súťaže pozemok, na ktorom je možné postaviť len bytový dom, aby tam niekto nepostavil nevestinec alebo niečo podobné. Takže tento pozemok sme verejnou obchodnou súťažou predali najúspešnejšiemu uchádzačovi. Najúspešnejší uchádzač má povinnosť využiť tento pozemok do minimálne do 2 rokov na výstavbu bytového domu. S tým, že mesto si vyhrazuje právo, aby povedali, že teda aké bytové jednotky, aký bytový dom, zase aby sa nestalo to, že tam bude 6 super luxusných bytov, ja neviem čo, s bazénmi na terasách a čo my s tým budeme robiť. Štandardné byty, ktoré my by sme potom mohli eventuálne odkúpiť do vlastníctva, pokiaľ by sa tak rozhodlo zastupiteľstvo, a pokiaľ by to boli vhodné byty pre tých, ktorých máme v zozname žiadateľov o byty. Takže dosť je tam limitovaný aj ten investor a musí to všetko postaviť na svoje náklady a musí vyhovieť všetkým nejakým kritériám, ktoré mesto má právo si nejako zadefinovať už v samotnom územnom pláne, nie len pre odkúpenie. Tak takto sme to spravili a oni to stavajú na vlastné náklady. Takže áno, je to pravdou. Mesto má aj v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja výstavbu ďalších bytov, ale môže to ktokoľvek postaviť. Môže to prevádzka aj súkromná osoba, aj ako nájomné bývanie, len jednoducho, aby tie nájomné byty boli k dispozícii pre tých žiadateľov. Takže takto to máme postavené. Oni samozrejme, že akceptujú aj tie pripomienky, aby to bolo v súlade aj s výnosom ministerstva výstavby, že kde je možné poskytnúť dotáciu v prípade, že by mesto odkúpilo takýto bytový dom do vlastníctva a prevádzkovalo to ako nájomný byt. Jedná sa o 27 bytovú jednotku. To znamená, že ten bytový dom by mal mať tak aspoň to v stavebnom povolení. Uvidíme, lebo teraz najbližšie už budú prebiehať tam také otvorené nejaké kontrolné dni a bolo by dobre, keby možno aj vy s tou kamerou ste tam prišli, pozreli sa na to a sprístupnili to čo najširšej verejnosti, ako to má vyzerať a ako sa to aj robí. A budeme tam na tom kontrolnom dni, takže uvidíme, ako sú ďaleko, ale podľa toho harmonogramu, ktorý oni majú, tak tento bytový dom by mal byť hotový, tak, aby posledné procesy stavbárske prebiehali už aj v takom nevhodnom klimatickom období. To znamená, že niekde od tej jesene chcú mať uzatvorenú hrubú stavbu a už teda dovybavať interiér tak, aby ho skolaudovali v tomto roku a ponúkli teda potenciálne mestu na odkúpenie, pokiaľ by mestské zastupiteľstvo bolo ochotné tento bytový dom odkúpiť a uspokojí teda uchádzačov o mestské nájomné byty. Lebo súkromný prevádzkovateľ neviem, akým spôsobom by vlastne vypočítal nájom, to by už bolo na ňom. Hej, tam by nemuseli byť dodržané tieto podmienky, o ktorých hovoríme my, ktoré musia byť skutočne priateľné pre nejakú určitú, nejakú konkrétnu sociálnu skupinu tých žiadateľov. Tak. A mesto sa nijak nezaviazalo na odkúpenie? Nijak. Nijak. Mesto sa nijak nezaviazalo, len ja si myslím, že mesto sa nemusí ani zaviazať, lebo ja neviem, keby nejaký investor povedal, že pozrite sa, my sme postavili pekné byty a neviem, prečo to mesto pre vás nechce odkúpiť. Hej? Veď my to ako mesto núkame. Tak by som chcel vidieť, ktorý poslanec by povedal, že asi nie, lebo z tých žiadateľov, ktorí čakajú možno rok, 2 roky na byt, tak asi by mu prišiel niečo povedať od srdca domov. Takže nemyslím si, je samozrejme nie za každú cenu, pretože až tam bude stanovená nejaká znalecká cena za ten objekt, za ten bytový dom, no tak aj tá cena musí zodpovedať kvalite, nie aby to boli veci, ktoré sa nám začnú rozpadávať a opadávajú omietky alebo neviem, niečo podobné. Tak síce platia tam nejaké,
nejaké záručné lehoty za práce vykonané, čo aj v stavebníctve, to už nejde zabiehať do nejakých detailov. Ale určite, možno, že ja neviem, nekvalitne by boli ho vyhotovené, nekvalitný materiál, kuchynské linky, ja neviem čo, rozpadajúce sa, ja neviem, pofiderná nejaká plávajúca podlaha, alebo nebude aj šikmé okná, neprehľadné sklá, tak už neviem. Toto je o tom, že on je tam limitovaný tým, áno, až chce, tak nejakú priateľnú kvalitu, za priateľnú cenu a tu stanovuje ministerstvo výstavby tzv. Výnosom každý rok, kde sa pohybuje cena bytového domu na meter štvorcový v priemere štatisticky postavy na Slovensku. A to je už úplne jedno, či súkromné, nesúkromné, proste štandardné nejaké byty, ktoré sa stavajú, alebo teda aj verejné. Tak, aké 27 tam, bytové. Aké tam budú? To aké tam budú? Spýtať, aké tam budú? Tak, aký veľký bude, teda vysoký bude ten byt? To sme ešte nepovedali. Mal by mať 5 podlaží, teda aha, nadzemných, teda jedno prízemie, takže aspoň tak si myslím, že tak schválený v bytovom tomto je to len teda bytový dom, není to hovorené ani koľko podlažný, ale vzhľadom na to, že tam je 27 bytových jednotiek, jedna je plánovaná na využitie toho zázemia na prízemí a ja neviem, tá tepelná odozdávacia nejaká jednotka vykurovacia, tie kosky, čo bývajú, tie koncové, takéto veci tam majú byť, takže tam na tom podlaží bude menej bytov, takže keď je 27, ja počítam, že to bude tak ako 5-poschodový bytový dom. Tak. Takže 27 bytov, ako som spomínal, tie by mali byť tak 50 na 50 vyriešené ako jedno a dvoj. A tie jednoizbové jednotky, tie sa pohybujú od 35 do 38 metrov štvorcových a tie dvojizbové sa pohybujú niekde od 50 do 60 metrov štvorcových. Takže troj tam nie je troj žiadne. Nie, o troj nie je veľký záujem. Treba povedať, že my máme dosť problém s tými, to sem tam sa nám vyskytne, ale to väčšinou uspokojíme tak, že sa nejaký uvoľní a presťahujeme niekoho do toho trojizbového. Pretože skutočne funguje ten model, že tí ľudia, keď profesne a finančne sa stabilizujú, dokonca sú na tom príjmovo lepšie. Oni pochopili, že lepšie tie hypotéky sú fakt dostupné a je lepšie, keď 10 rokov splácate, tak polovičku toho máte už svoje a tu, ja neviem, odídete po 25 rokoch a nikto vám nič nevráti. Takže najlepšie, aby ste sa čo najrýchlejšie postavili na svoje nohy, až ste na to odkázaní, teda na takýto typ bývania, a máte perspektívu, že sa dostanete do vlastného bývania. Tí ľudia, ktorí fakt majú problém, tak sa musia uskromniť aj s jednoizbovým bývaním, možno aj ten 30-35 metrovým, pretože nemá možno má nejaký handicap, možno zdravotný a nikdy sa nedostane do kategórie ľudí vysokopríjmových, ktorí si môžu zabezpečiť vlastné bývanie. Tí sa budú musieť uspokojiť aj s takýmto bývaním a možno prežiť aj celý život v takomto bývaní, pretože táto bytovka tiež bude prispôsobená aj pre imobilných, takže to sú už také tie bezbariové prístupy, sú štandardné, výťah štandardný, niečo podobné. Toto riešil projektant, ktorý je autorom projektu aj predchádzajúceho bytového domu, teda posledného, ktorý bol ocenený ako druhý najlepší projekt bytového domu na Slovensku, realizovaný v danom roku Slovenskou komorou architektov, takže my máme majetku veľmi architektonicky aj stavebne veľmi dobre zvládnuté bytové domy. Nie sú to štandardy, nie je to neštandardné, je to veľmi citlivé, zasadené aj do toho exteriéru celkové. A myslím si, že keď to mal tento projekt, ten pod palcom, tak nevymyslel nič zlé. Ja som sám videl tie byty, ako navrhoval. Myslím si, že tí užívateľe budú minimálne tak spokojní, ako aj v tom poslednom bytovom dome. Takže s tým som povedal, aké byty, aké bytové jednotky, a pretože o takýto typ bývania jedno, dvoj a aj metrážne rozdelenými je najväčší dopyt. Najväčší dopyt, takže budeme sa snažiť aj tú najväčšiu cieľovú skupinu uspokojiť takýchto žiadateľov. A vy už máte v tejto chvíli, by ste vlastne tam mohli nasťahovať, máte toľko žiadostí? Či dokonca ešte aj viac?
No, je tam neporovnateľne viac žiadosti, ale viete, on, každý si myslí, každý o tom hovorí, že to sú sociálne byty. To nie sú žiadne sociálne byty, to proste tam nie je, ja neviem, umývadlo a vecko a dovidenia. Tie byty sú štandardné. Kto vie, o čom hovorím. To sú štandardné nájomné byty, v ktorých sa dá skutočne prežiť aj celý život. A preto ja hovorím, že my máme strašne veľa uchádzačov, ktorí si myslia, že to sú také tie sociálne, aj on chce sociálny a každý je sociálny, lebo tak nejak niektorí si to začali po revolúcii vysvetľovať, že všetci sa musia postarať o jeho život a o jeho bývanie, tí, ktorí sú zárobkovo činní. Nie to tak. Toto nie sú žiadne sociálne byty a preto chcem povedať, že z tých ľudí bude veľmi veľa prekvapených, keď nevedia zdeklarovať oficiálny príjem. On povie, ja peniaze mám, no ale vy to musíte oficiálne zdeklarovať, pretože tieto byty majú nejakú funkciu v spoločnosti. Majú slúžiť pre pracovnú silu, ktorá je vhodná tu sa profesne etablovať. To znamená pracovať v týchto firmách, aby ste nechodili niekde zarábať na jablkové brigády do Talianska a to si platili tu nájomný byt. Ako toto nič nie je smysluplné, ani koncepčné, ani systémové. Preto hovorím, že tieto byty plní aj túto sociálno-ekonomickú funkciu ľudia, ktorí sú s trvalým príjmom, ľudia, z ktorých sú plynú aj nejaké podielové dane, že nie sú vyložené záťažou. A samozrejme je to aj kategória ľudí, ktorí, ja neviem, už sú svojím spôsobom osameli a majú taký finančný príjem, že im to vykrýva, možno teda na starobnú dôchodku, aby im postačoval komfort, ja neviem, jednoizbové bývanie, ktoré sú... Pokiaľ si pozrete na tú projektovú dokumentáciu, tak uvidíte, že sú veľmi, veľmi pekne vyriešené. Aj ľudia v takomto období už po tom svojom nejakom ekonomicky aktívnom období života im vystačí takýto komfort. Myslím si, že budú tam mať všetko k dispozícii, dokážu byť dobrou tiež s nejakou celou skupinou užívateľov týchto bytov. Takže aj s týmito počítame, lebo máme takýchto žiadateľov. Má to zmysel, pretože človek, ktorý pre svoj život potrebuje, aby mal zabezpečené všetky služby a dnes z bytového fondu, ja neviem, obýva niekde trojizbový byt, tak nech ho speňaží a nech slúži niekomu viacčlennej rodine a jemu stačí možno užívať tie peniaze za to, aby si zaplatil jednoduchý servis a možno si skôr užil tie peniaze, pretože on už efektívne nevie využiť ani jednoposchodový dom, keď zostáva sám. Takže máme aj takých žiadateľov. Aj v poslednom bytovom dome sme uspokojili aj takýchto žiadateľov a sú spokojní, pretože pre nich je už príťažou starať sa, ja neviem, o opravu, údržbu, nehnuteľnosti, domu, veľkého bytu. On jednoducho zo svojho príjmu dá skoro všetko za elektriku a za kúrenie a neostane mu nič. Takže pamätám aj na túto skupinu, a aj týchto žiadateľov uspokojujeme. Takže sú tam tie kritériá. Nesmie vlastniť bytový, nesmie vlastniť nehnuteľnosť hodnú na bývanie. Keď vlastní, tak jednoducho musí sa tej nehnuteľnosti nejakým spôsobom zbaviť, aby uvoľnil ten bytový fond a on začal užívať takýto bytový fond, pretože aj to má zmysel. Skutočne. Niektorí ľudia sú takí, že sú schopní si kúpiť hneď aj rodinný dom, prerobiť si ho, je vhodný klient pre, ako som spomínal, hypotekárny úver a on znovu začne efektne využívať ten možno zanedbávaný bytový fond, ktorý toho užívateľa už zaťažuje tými prevádzkovými nákladmi, keď ten užívateľ je tam sám alebo možno dvaja ľudia, ktorí sú už v dôchodkovom veku. Takže aj s takýmito žiadateľmi počítame a len aby som to doplnil a uzavrel, že tých kritérií na posudzovanie je tam viacej. Tu som niektoré spomenul, ktoré budú musieť splňať tí žiadateľe, aby boli vybraní ako potenciálni uchádzači. Teda do konca roka by sa eventuálne mohla... A ešte som povedal, zabudol som dôležitú vec povedať, že tí, ktorí si myslia, že to sociálne byty a niekto im niečo dá zadarmo, nikto im nedá nič zadarmo. Jednoducho sociálne byty nestávame, tieto štandardné a chcem povedať, že tí žiadatelia potom sú veľmi prekvapení, že musia doložiť nejaký príjem, nejaké potvrdenie, kde je zamestnaný, výkazy zo sociálnej poisťovne, že skutočne jeho príjem sa pohyboval takýto, pretože v minulosti si stačil doniesť nejaké potvrdenie od kamaráta, koľko u neho zarábal. Nie, teraz to už musí byť verifikované od takých tých subjektov, kde sa nedá nejak spochybniť ten údaj, ktorý máme k dispozícii, aby sme tam nedostávali rôzne typy takých ľudí, ktorí sú
veľmi, veľmi divne zamestnaní a potom môžu byť aj veľmi divní z nich nájomníci, nepravidelní a potom my by sme museli platiť možno za nich. Aj to sa nám v minulosti stávalo. My mali dlhodobé, neuhradené, asi v jednom alebo dvoch prípadoch nejaké záväzky. A myslím si, že doteraz ešte niečo exekučne vymáhame z tých úplne prvých bytových domov. Preto je dôležité veľmi, veľmi pozorne a detailne posudzovať tie kritériá, ktoré majú spĺňať títo ľudia, pretože by sme vyrobili problém pre ostatných týchto ľudí, lebo by sa museli splácať na také, by sa museli skladať na splátku, na bývanie pre takéhoto nezodpovedného užívateľa nájomného bytu. Takže tých vyradíme, je to veľká skupina, my aj pri posledných bytoch, oni to zase začnú vyhrážať, že oni sú diskriminovaní, niektorí takýto a oni napíšu prezidentovi a neviem komu. Ja som si nevymyslel ani tú vyhlášku. Áno, v odvodných prípadoch môžem rozhodnúť ja, môžem rozhodnúť maximálne o 10% tohto bytového fondu, že pokiaľ je to prípad, ktorý možno ani tieto obmedzenia nepoznajú legislatívne, a je potrebné zabezpečiť, keď je možno človek ohrozený na živote a na zdraví tým, že nemá možnosť kde bývať a nevie sa momentálne postarať o svoje bývanie, tak ako môžem o tom rozhodnúť. Ale to je ja osobne. Ale to je len 10% z toho bytového fondu. Inak musia byť splnené všetky tieto kritériá, o ktorých ja hovorím, a tie sú stanovené vyhláškou.